MIF TV. Televízia, ktorá je k vám najbližšie. Na ceste môžem ísť sám, až keď budem mať 10 rokov. Vždy, keď sa pôjdem bicyklovať, musím mať na hlave riadne upevnenú ochrannú prilbu. Či kolobežka, alebo bicykel, musím mať správne vybavenie, napríklad svetlo. Len správne vybavený bicykel zvýši našu bezpečnosť. Vždy okolo detského ihriska chodíte opatrne. Pred každou jazdou má nezabudnúť vypútať do detskej autosedackej. Nie na mňa nezabudni v aute. Aj keď bude trošku tma, nezabudni mi obliesť reflexnú vestu alebo pasy. Dávajte na nás všetkých pozor! MIF TV. Televízia, ktorá je k vám najbližšie.